Dobrý deň ešte raz všetkým. Keďže názov dnešnej konferencie je taký provokatívny, je priemysel na odchode, dovolím si ako ekonóm energetik taký trošku helikopter view a pozrieť sa na ten problém očami ekonóma s prihliadnutím na problém verejných financií. Ale ešte prvú vetu si dám odbočku k agrosektoru. Farmári hovoria, že problémy sú ako pšenica. Problémy sa sejú, problémy rastú a problémy sa žnú. Keď dnes hovoríme, že Slovensko má problém v cene elektriny, tak musíme si zároveň priznať, že tento problém má viacero dôvodov. A časť tých dôvodov je historických a začínala niekde v roku 2008-2009. Časť tých problémov je zase súčasných a súvisí s pandémiou. Prečo to hovorím? Súvisí s tým, že dnes sme v štruktúre, že elektrina má, ako všetci vieme, nebudem veľmi dlho hovoriť o banalitách, dve zložky, tú silovú energiu a tú tarifnú zložku. Tá silová energia je dnes v priemere menšou časťou tej celkovej výslednej ceny, ale jej problém je krátkodobý alebo súvisí s dopadmi pandémie. Tá tarifná zložka je dlhodobý problém, ktorý, ako hovorím, začal v roku 2008-2009. Možno si niektorí pamätajú, vtedy bola tarifa za prevádzku systému 2,70. Keď som v roku 2013 alebo 2014 písal nejaké energetické články, tak práve skočila tarifa za prevádzku systému z 15 eur na 19 eur. Už sme vtedy boli na 6-násobku. A keďže sa ten problém ani vtedy v čase dostatočne neriešil, tak dostali sme sa na úroveň 27-28 eur za tarifu a prevádzku systému. A napriek tomu veľkému kumulatívnemu historickému dlhu. Ale prv sa zastavím pri tej prvej časti, a to je tá silová cena energie. Tá silová cena energie vyskočila v posledných mesiacoch, ale až týždňoch, predovšetkým z niekoľkých všeobecne známych dôvodov. Bolo to veľmi prudké hospodárske oživenie, veľký hospodársky skok, ktorý absorboval alebo kumuloval aj ten dopyt, ktorý bol utlmený v obdobiach pandémie. Zároveň mal aj svoj medzinárodný rozmer s tým, že Nemecko ohlásilo a predčasne uzatvára časť svojich jadrových blokov. A samozrejme, už tu bolo viackrát spomenuté, ten problém, ktorý už, myslím, veľmi dobre rozobral môj predspíker, pán Ondko, cena emisných povoleniek. V tejto časti máme výhodu, tak povediac, že hoci je to problém, tak tento problém je celoeurópsky, alebo je nás spoločný, neznevýhodňuje nás v rámci Európy až tak výrazne. Dá sa povedať, v detailoch sú trošku odchýlky, tie tiež už ukázal v tých cenách elektriny pán Ondko. Dokonca sú tam aj drobné zhoršenia z hľadiska Slovenska, keď si tak poviem, že spoločný európsky trh nám priviedol napríklad lepšie prepojenia, nedávno sme otvárali prepojenie s Maďarskom, tak drobná negatívna afinita toho zlepšenia bude, že kým tie ceny na severe boli trošku nižšie ako na tom juhovýchode Európy, tak teraz to prepojenie trošku dilutuje tie ceny a ten rozdiel sa bude zmenšovať, ale ten dopad je marginálny. To dôležitejšie, čo nám tu zostalo z rokov 2008 a následne, sú problémy s tarifnou zložkou. A tie majú 4 nosné piliere. Prvý, sme si už povedali, alebo teda uvediem, je podpora obnoviteľných zdrojov energie. Táto podpora bola od začiatku veľmi zle nastavená. Inštitút environmentálnej politiky napríklad vyčíslil, že oproti dokonalému scenáru, ako najlepšie naplniť politiku 2020, kde sme mali teda ako Európska únia dosiahnuť 20% podiel obnoviteľných zdrojov energie v roku 2020, tak Slovensko minulo na túto politiku až o 2,5 miliardy viac eur, ako by bolo nútené minúť. Ale mlieko už rozliaté, už sa stalo, musíme s tým fungovať. Druhá
Veľká zložka je podpora hnedého uhlia, respektíve nepriama podpora hnedého uhlia, ktorá je 100 až 120 miliónov eur ročne. Tá nemá s podporou obnoviteľných zdrojov energie nič spoločné, práve naopak, napriek tomu je súčasťou tarify za prevádzku systému a významným spôsobom zvyšuje ceny elektriny na Slovensku. Tretia a štvrtá sú súvisiace náklady na prenosovú sústavu, podporné služby a ostatné opatrenia, ktoré máme. Dobre, to je realita, ktorú potrebujeme poznať preto, aby sme si povedali, v akých problémoch energeticky sme. Oba tieto, alebo tieto sektory, alebo tieto skupiny problémov nám vytvorili dva veľké problémy. Jeden je historický dlh, ktorý sa naakumuloval do roku 2020 v sume 360 miliónov eur. A mimo to, samozrejme, ten priebežný problém, prívysoká cena taríf, ktorá spôsobuje nekompetitívnosť cien elektriny, najmä v priemysle v porovnaní s inými odvetviami. Tieto dva problémy vyžadujú aj dve odlišné riešenia. Ten historický dlh, keď súčasná vláda nastúpila, tak predstavoval za roky 18, 19 a 20 zhruba 365 miliónov eur. A tu priložilo, nazvem to zjednodušene, ministerstvo financií alebo verejné financie ruku k dielu. A ako viete, minulý rok sme sa vysporiadali zo štátneho rozpočtu 162 miliónmi s časťou historického dlhu súvisiaceho z roku 2018. A tento rok pracujeme na tom, aby sme sa vysporiadali s tou zvyšnou časťou, teda zhruba 200 miliónov eur, aby ten priemet, ktorý by inak bol v roku N plus 2, to znamená v roku 2021 a 2022, bol na úrovni maximálne 25% toho dlhu, to znamená do 50 miliónov a ešte aj to sa snažíme rozdeliť na ďalšie časové obdobia. To znamená rádovo 300 až 360 miliónov podľa toho, ako ukončia sa prebiehajúce rokovania, bude príspevok verejných financií k tomu, aby ceny priemyslu neexplodovali v roku 20, 21, 22 a čiastočne 23, kde sa ten historický dlh mal splácať. Druhý problém. Hovorím to preto, že časť tohto problému, alebo časť ľudí si neuvedomuje, že tento problém tu je, ale pokiaľ by tento historický dlh sa mal v súlade s výhláškou URSO premietnúť do cien, tak bolo by to v jednotlivých rokoch až 25 eur, ktoré by sa museli zvýšiť ceny megawatt hodiny, čo by samozrejme zásadným spôsobom asi dalo aj na tú otázku z úvodu, odpoveď, že či je priemysel na odchode a tá kompetitívnosť by bola zásadným spôsobom limitovaná. Druhá časť okruhu je, čo s tým súčasným nastavením, alebo teda s tým dlhom, ktorý sa perpetuálne kreuje. A tu budem len limitný, lebo časť, alebo teda rozhodujúca časť kompetencií je v ministerstve hospodárstva a pán Sulík, pokiaľ viem, je v druhom paneli. Ale ako viete, vláda okrem toho, že teda sa snaží vysporiadať mimo priemyslu časť toho historického dlhu, alebo pokiaľ možno skoro celý historický dlh, tak podpora hnedého uhlia má v čo najkratšom časovom horizonte expirovať, aby sa ten balík 100 až 130 miliónov rozpustil a aby teda nemuseli ceny vzrásť. Čo nám zostáva? Toto je jedno z mála efektívnych opatrení, ktoré dokáže skutočne znížiť ten celkový balík toho dlhu, alebo teda toho nákladu, ktorý máme. Potom nám z hľadiska ekonomické teórie zostávajú dve opatrenia. Máme možnosť redistribúcie medzi sektormi a máme možnosť redistribúcie v čase, keď to tak zjednoduším. Redistribúcia v čase je druhým opatrením, ktoré ste asi už zachytili a síce urobila sa prolongácia, alebo teda prijal sa zákon k prolongácii podpory obnoviteľných zdrojov energií, ktorý nám pomôže znížiť tú tarifu alebo ten priemet tarify za prevádzku systému. A na druhej strane
šikovne aj trošku podporiť to plnenie nášho ďalšieho environmentálneho cieľa, a to je síce v roku 2030 dosiahnuť komitovaný pomer obnoviteľných zdrojov energie. Potom je ďalšia možnosť, a síce redistribúcia medzi sektormi. Tá je zložitá, lebo to znamená, že budete prerozdeľovať na úkor iných segmentov to, čo by mali zaplatiť tie zvýhodnené sektory. Tam je ten priestor obmedzený, pretože je to rovnica s nulovým súčtom, ale dnes sa už časť tejto politiky deje, ako viete. 4 podniky majú zníženú tarifu za prevádzku systému až o 90%, alebo vôbec tie tarify až o 95%. Mimo toho beží priebežná kompenzácia na úrovni 40 miliónov zo štátneho rozpočtu pre ďalšie veľké sektory. Ale inak je ten celkový balík obmedzený, pretože by to znamenalo, že zdvihnete či už maloodberateľom, alebo teda domácnostiam zásadným spôsobom cenu elektriny, čo naráža na obmedzenie a limity. Preto z hľadiska tej redistribúcie tu ja vidím osobne obmedzený priestor, aj keď dnes som čítal a som zvedavý, čo pán minister k tomu uvedie, že chce pokračovať v liberalizácii cien domácností a maloodberu. A posledný okruh, kde môžeme nachádzať zdroj podpory, je to, čo už kolegovia uviedli, to znamená environmentálny fond alebo iné štrukturálne nástroje, ktoré máme k dispozícii, ale tie by som teda poprvé považoval za výsadnú politiku Ministerstva životného prostredia, alebo teda kolega bude nasledovať za mnou a myslím si, že patria iným odborníkom. Takže z môjho pohľadu verejné financie, teda celková energetická politika Slovenska nesie stopy a náklady histórie od roku 2008. Veľká časť toho historického dlhu z roku 2018, 19, 20 bude vysporiadaná na úkor, bola a bude vysporiadaná na úkor verejných financií, respektíve v minulom a v tomto roku. Ten súčasný dlh, alebo teda ten priebežný dlh, je čiastočne vysporiadavaný novákmi, čiastočne prolongáciou a všetky ostatné nástroje, myslím si, že ešte skomentujú kolegovia. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.